Čaute páni, tak si rozlosujeme týmy, ktoré nám zostali. Tu som do randomizera dal nás všetkých 15, podľa toho, aké týmy sme si vybrali. A idem to na 3-krát randomizovať. Takže 1, 2, 3. Tady to vidíte, je to 3-krát. No a idem teraz podľa toho, jak sme v poradí a každý voľný tým dostane v poradí ten. Takže idem na Facebook, tady máme našu tému, tu si to zeditujem, no a Patrik Ježík má prvý voľný tým, takže Arizonu. To mám tady. Peťo Mráz má druhý tým, to je Buffalo, no to som ťa asi moc nepotešil. Ďalší tým Calgary bude mať Petr Škoda. Carolina Hurricanes bude mať Dani. Columbus bude mať Brácho. Dallas bude mať Kuba. Floridu bude mať Jarda. Minnesota Andrej. Nashville Marek. New Jersey Anton. Ottawu Jirka. Filadelfiu Peťo. Vancouver Maťko. Washington ja a Laci má posledný tým. Takže toto som ja a toto je Laci. Takže odkliknem a video za chvíľku publikujem.